Vážení občania, stojíme pred úradom verejného zdravotníctva. Pred tým úradom, ktorý je zodpovedný za väčšinu likvidačných obmedzení a zákazov. Tieto nezmyselné a nikam nevedúce zákazy dal preskúmať už aj generálny prokurátor z hľadiska ich zákonnosti a ústavnosti. Generálny prokurátor dal preskúmať dokonca aj to, či je nikým nevolený úradník Mikas oprávnený takéto nariadenia vydávať. Súbor týchto opatrení siaha na našu ľudskú dôstojnosť a zasahuje do našich základných ľudských práv, ale hlavne nás nutí robiť veci, ktoré zákon ani ústava Slovenskej republiky nepozná. Vrátane nezmyselného plošného testovania. Takéto niečo neexistuje v celej únii. Úrad verejného zdravotníctva takisto bezprecedentne zasiahol do slobody podnikania našich občanov a vydrancoval segment cestovného ruchu a maloobchodu nevídaným spôsobom. Ku dnešnému dňu došlo tisíce ľudí o zamestnanie a tisíce podnikateľov skrachovalo. Už na jeseň bol Úrad verejného zdravotníctva upozornený, že koná nezákonne, tak ako sme vyžiadali na základe infozákona číslo 211. Pán Mikas, ani oktobrová zmena zákona z vás nerobí cára, ktorý môže rozhodovať o ľudských životoch. Vaše svojvoľné a likvidačné vyhlášky, ktoré páchajú ekonomickú vraždu Slovákov, nestoja priamo pred Ústavným súdom Slovenskej republiky. Je škandál, že vaše vyhlášky vôbec musí skúmať súd a napriek tomu pokračujete v obmedzovaní slobôd občanov. Preto vás z tohoto miesta v mene všetkých poškodených občanov vyzývame. Pán Mikas, ani nečakajte na rozhodnutie Ústavného súdu, ale okamžite otvorte všetko, čo ste bez dôvodu zatvorili. Otvorte nie len reštaurácie, kaviárne a obchody, ale aj školy, ihriská a hlavne ukončite to nezmyselné testovanie. Pán Mikas, umožnite skôr, ako vás k tomu vyzve Ústavný súd, ľuďom znovu normálne žiť.